Monika, čo hovoríte na to, že z Dunaja sa stal taký fenomén? No, že to je veľmi fajn, veľmi sa tomu teším a je to radosť pre herca, keď hrá v niečom, čo je úspešné. Aké reakcie z okolia ste zachytili na tento seriál, čo sa vám donieslo do uši, čo hovoria ľudia? Podľa mňa je úplne super, že tento seriál si našiel aj nových divákov. Veľmi veľa ohlasov mám práve v tom zmysle, že doteraz nepozerali žiadne televízne seriály a práve tento seriál Dunaj k vašim službám ich zaujal. A myslím si, že je to aj nielen tým, že je to dobový seriál, ale že sa tam odzrkadluje aj naša minulosť. A naozaj si myslím, že sú tam veľmi dôležité témy, ktoré súvisia aj so súčasnosťou. A myslím si, že je veľmi odvážne a veľmi správne rozhodnutie televízie, že sa pozrelo práve aj do našej minulosti a že to má čo povedať práve dnes. Takže z toho mám ja tak zvlášť radosť a naozaj aj z toho, že samozrejme, že je to také mimoriadne úspešné. Točí sa už tretia séria. Je to stále pre vás ešte také nové, dobré, alebo už je to taká trochu rutina? Ja natáčam už strašne veľa rokov. A natáčam od svojich 10 rokov a nikdy to nie je rutina. Je to, pokiaľ robíte prácu, ktorú máte radi, tak je to, každý deň je iný, za každým točíte niečo iné, takže v tom je táto práca naozaj veľmi dobrá. Predstavme si hypoteticky, že by ste mali tú možnosť napísať scenár. Čo by ste chceli pre svoju postavu, alebo čo vás napadne, čo by ste jej chceli dať, kam by sa mohla posunúť? Tak nemám ambície takéhoto typu, ale rozprávam sa aj s ľuďmi, ktorí pracujú na scenári a je to niečo, čo ma určite zaujíma, o tej roli sa rozprávať a prípadne si povedať nejaké veci, ktoré by boli fajn, ale necítim sa ja na to, aby som písala scenár, nemám takú ambíciu vôbec.